Poliaci postavili takú maličkú sošku Madonu, Matku Božiu. To preto, lebo on, keď bol ešte v Poľsku ako kardinál, tak tu sa viezol na poľských vodičkách. Taká slávnosť bola, gorálska muzika, spievali. Na tej tabuľke je napísané po poľsky sľadami papeža Jana Pavla II. Po stopách svätého Jana Pavla. Naľavo šumí Pieninský potok, to je jediný potok z ľavého brehu, ale voláme ho aj biely, pretože sa nikdy nezakali. Stále dobila sa penia, keď prší, má čisté, tam na temno, dobrá pitná voda. Poľský špiritus vodka, ale nemá grády, nemá falošník. To si nový kupovali. Vidíte, zo Sokolice trčí tá borovica, taký krivý kmeň, no? Tak to viezol poľský orárov nášho národného parku, chceli vedieť, aké sú približne staré stromy po tých skalách, tak tú borovicu navrtali, mikroskopom napočítali 400 letokruhov, ale bola diera dutina, tak okolo 450 stará 500 rokov. Pomaly rastie, lebo to nemá živiny na sebe. Tam